Zdravím všetkých, vítajte v tutoriáli k LaTeXu. Teraz sa pozrieme na to, ako pripraviť v LaTeXu dokument písaný po slovensky. Môže to znieť triviálne, avšak ak skúsite len tak do LaTeXovského zdrojáku napísať nejaký text slovensky, konkrétne s diakritikou, tak môžete mať problém, teda budete mať problém. Ak si všimnete, tak tu je nejaký zdroják, ktorý obsahuje štandardné veci, ktoré sme mali, akurát iba text je napísaný po slovensky. Skúsime ho teraz vygenerovať a pozrieme sa, ako bude vyzerať. No, a už na prvý pohľad vidno hneď niekoľko problémov. Najvážnejší problém je, že nám písmená s diakritikou jednoducho z dokumentu vypadli, čo je nepriateľné. A druhý problém je, že napríklad tento text, chapter, ktorý je súčasťou nadpisu kapitoly, je po anglicky a chceli by sme ho po slovensky. Podobne by sme po slovensky chceli aj iné veci, ktoré v tomto dokumente zatiaľ nemáme, ale ktoré sú veľmi bežné, ako napríklad obsah alebo bibliografiu. Takisto ich potrebujeme mať v slovenčine a nie v angličtine. Čiže ako na to? V princípe na tom nič nie je. Stačí len pridať viacero knižnic na začiatok nášho dokumentu a byť si vedomý pár vecí. Prvý balík, alebo prvá knižnica, ktorú treba pridať, sa volá Babel. Názov zrejme pochádza od Babylonu, respektíve od babylonskej veže. No a argumentom bude Slovak. Pridaním tohto balíka zabezpečíme jeden z problémov, o ktorom sme hovorili. Vidíme, že teraz už je generovaná časť nadpisu po slovensky. Stále máme samozrejme problém s diakritikou, ale toto sme vyriešili. Rovnako bude vyriešené aj obsah, respektíve literatúra, respektíve ďalšie veci, ktoré sú automaticky generované, napríklad popisky obrázkov. Dobre, ak chceme do nášho dokumentu dostať naozaj diakritiku, potrebujeme špecifikovať vstupný encoding alebo vstupné kódovanie pomocou packageu input enc. Skúsme sa pozrieť najskôr. Dobre, vidíme, že diakritiku tu už zrazu máme. To, čo som teraz spravil, je, že som do tohto argumentu v hranatej zátvorke špecifikoval, v akom formáte, alebo teda v akom encodingu je môj zdrojový súbor. To, v akom je encodingu, viem podľa toho, že keď sa pokúsim ten súbor takto uložiť, tak tu je ten encoding a konkrétne k ANSI encodingu patrí tento kód. V prípade, že by som mal súbor, dajme tomu v UTF-8, tak by mi to s týmto nefungovalo. Musel by som sem napísať UTF-8. Čiže nejak takto. To sem pridám zakomentované. Dobre, keď sme sa pozerali na tento dokument, tak už sa tu zdá byť všetko v poriadku, ale nie je to úplne tak. Vidíme napríklad, že tuto nám trošičku prečnieva slovo, ktoré by malo byť zalomené, avšak vidíme, že iné slova zalomené sú, čiže je tam problém ten, že to zalomenie je na nejakom rozhraní so znakom s diakritikou. No, aby sme aj tuto mohli umožniť
zalamovanie musíme pridať ešte tretí balík a tým je font encryption. Môžeme skúsiť. Vidíme, že aj to slovo, ktoré predtým nebolo dobre zalomené, už zalomené je. A to je k slovenčine viac menej všetko. Nie je s tým nič ďalšie spojené, aspoň si nespomínam, že by som mal nejaké iné problémy s týmto spojené. Jednoducho stačí na začiatok vašeho dokumentu vložiť takúto preambulu, alebo teda tieto balíky treba pridať a bude vám slovenčina fungovať s tým, že si naozaj skontrolujte, v akom encodingu máte svoj súbor, aby to sedelo s týmto tu. To je všetko a uvidíme sa v ďalšom videu.